Vítam vás na novoročnom výklade, čo nás čaká, čo nás neminie v roku 2025, s tým, že máme tu 3 kamene, 3 kôpky, kameň číslo 1 ruženín, kameň číslo 2 kryštál a kameň číslo 3 avanturín. Ružový, biely, zelený. Ružový, biely, zelený. Podmienky poznáte, načítajte a vyberte si svoj príslušný kamienok. Takže pre tých, čo si vybrali kameň číslo 1, ružový ruženín a kôpku číslo 1. Doplníme 2 kartami a môžeme začať. Čo vás čaká, čo vás neminie v roku 2025? Máme tu 3 mečov. Srdiečko prebodnuté 3 mečami. Máte tu trápenie niečoho, čo sa vás bytostne dotýka, čo vy nechcete riešiť. Nedokážete niekomu niečo odpustiť, nedokážete niečo stráviť. Ale máte tu najvyššiu kartu ochrany, máte tu slnko, máte tu maximálne množstvo energie, ktorú máte vo svojom živote. A je tu karta blázon. Karta blázon je karta, ktorá vám hovorí, že vy všetko máte vo vlastných rukách a nikto iný to za vás nemôže rozhodnúť. Ideme sa pozrieť teda, čo rozvinú ten rok. Jednoznačne trápite sa, máte tu niečo z minulého roku, čo vám bráni sa posunúť ďalej, ale nebojte sa, máte tu dostatok energie, máte tu najvyššiu ochranu, ale bude záležať len čisto na vás. A tieto kartičky nám to ďalej aj hovoria. Znova máme tu ukončenie, myši nám zožerú všetko, ukončenie niečoho starého, ale čaká vás tu rozhodnutie vykonať niečo, spraviť, pohnúť sa ďalej. Bude to dobrá správa, ktorá zmení niečo vo vašom živote a prichádza ukončenie tej faloše. A znova tu máme slniečko ako Božiu milosť najvyššiu ochranu, akú si môžete prijať. Navyše sa pozrieme, čo nám hovoria duchovné karty, čo vlastne z tej duchovnej rovinky máme o tom zvládnuť. Požiadaj o to, čo potrebuješ. Požiadaj o pomoc. Nerob to všetko sám a dôveruj svojmu okoliu, dôveruj tam tým hore, že nezabudli na teba. Máš tu novú inšpiráciu, máš tu niečo nové, čo prichádza do tvojho života, niečo, čo treba začať riešiť, čo treba začať konať. Máš tu vďačnosť za to všetko, ale nesmieš spichnúť, nesmieš spišnieť a musíš poďakovať, musíš byť vďačný nielen tam hore, ale aj ľuďom okolo seba, ktorí ti pomáhajú. Takže ešte raz, je tu trápenie, ktoré musíte ukončiť, musíte odpustiť niekomu, musíte nejaký bôl zvládnuť. Máte dosť na to energie a bude to záležať čisto od vás. Niečo vo vašom živote končí a čaká vás veľké rozhodnutie, čo prinesie zmenu do vášho života. Tá zmena bude dobrá, ukončí nejakú faloš, ukončí niečo, čo tu bolo, čo vám vadilo a znova tu máte dostatok energie. Netreba sa báť požiadať blízkych, okolie tam hore o pomoc a vložiť to v dôveru. Prichádza nová inšpirácia, ale prichádza aj čas vďačnosti, návratu toho niečoho, čo ste dali,
čo ste dostali, aby ste dali aj pre ostatných. Takže to máme možnosť číslo 1, ruženín, a ideme na číslo 2. Takže tak, odložíme si. Číslo 2 je možnosť pod kameňom kryštál. Znova si zamiešame, doplníme si kartičky, čo nás čaká, čo nás nemenie v roku 2025. Dobre, takže to máme. Je tu miernosť. Všetko ide, vy nič neriešite. Dokonca nechcete sa ani rozhodnúť. 2 mečová o tom hovorí. Ale pritom ste, podobne ako v prvom výklade, ste tu cisárovna, ste tu človek, ktorý má všetkú moc, právomoc vo svojich rukách a záleží len na ňom, či si pomôže, či si nepomôže, čo bude ďalej robiť. Nečakajte, že vám to samo spadne do rúk. Ste na to sama, je tu samota a aj keď je tu nejaký človek pri vás, nejaký muž, prichádza niečo, prichádza rodina, prichádza nejaká spoločnosť, spokojnosť, ale pozor, tesne v tom závese je niekto, kto vám závidí, kto vás ohovára, kto vám škodí. Dajte si na tohto človeka pozor, poslednú kartu, lebo vás svojím spôsobom zničí, zožerie. Ten človek sám neodíde z vášho života. Takže na všetko ste tu sama alebo sám a neviete sa rozhodnúť. Treba začať konať. Podobne ako v prvom prípade, kde nám na konci vyšiel blázon alias šašok, človek, ktorý dokáže všetko, len treba, aby začal konať. Z duchovného hľadiska nám tu kartičky odkazujú. Život je skutočný, nie len vysnený, nie len to, že sa nechávame ním unášať. A je tu pomoc deťom, pomoc ľuďom, ktorí nie sú možno tak šťastní ako my, nemajú toľko šťastia. A je tu redaktor, treba svoju pomoc, svoje túžby a plány zverejniť, treba ich mať kdesi na očiach, treba to aj ostatným povedať, že toto chcem ja a toto nechcem. Záverečná karta psaní denníčku nám hovorí o tom, že to, čo chcem, si musím napísať, musím to mať pred sebou, ale musím aj ako keby taký denník písať, aby som sa kontrolovala, či idem tým správnym smerom to, čo chcem ja, či si plním svoje sny a ciele, alebo nie. Takže to bol výklad na rok 2025 pre kryštál, pre možnosť číslo 2 a ostáva nám možnosť číslo 3. Hneď to bude. Takže toto máme. Pre možnosť číslo 3 máme tu kameň avanturín a máme tu kartičku. Doplníme znova a ideme na to. Takže pre možnosť číslo 3, čo nás čaká, čo nás neminie v roku 2023, dáme dokonca 4 karty. Tak mi to prišlo. Takže tu máme rytiera palíc, boj o to, čo chceme my, o prácu, o istotu. Ale máme tu snívanie. Snívame o niečom, čo dobijeme a čo bolo. Snívame o niečom nereálnom, čo tu. Čaká nás veľká strata. Je tu odchod starého, strata citov, strata majetku, strata pozícií a my budeme musieť bojovať o to, čo chceme, o ten kalich, o tú hmotu, čo nás živí. Takže povedal by som, pozor, ste zaciklení v snívaní. Sice bojujete o to, čo chcete vy, ale snívate niečo nereálne a tým pádom tu prichádza strata, prichádza tu ukončenie niečoho
prichádzate o veľa a budete musieť tvrdo zabojovať o ten kalich, o tú hmotu, o to, čo chcete byť, poprípadne o city. Nevnímam tu, že by ste sa mali s niekým rozísť alebo bojovať. Je tu blokáda energie, je tu blokáda toho dobrého, máte tu problémy pred sebou a ste tu sama na to a máte tu nebezpečne. Niečo, čo vás ohrozuje. S tým, že ohrozuje váš domov, vašu istotu, vašu stabilitu a tá končí ako keby nejaká časť vášho života. To súvisí určite aj s tým stratou, tou truhlicou. Máte tu niečo, čo sa týka, v krátkom čase príde nejaká správa, ktorá vás donúti sa rozhodnúť a to rozhodnutie, o tom rozhodnutí viac budete diskutovať, snívať, ale nebojte sa, zvládnete to. Je tu ochrana zhora. Vy sa bojíte o prácu, ale tu v práci máte dobrú zmluvu, aj keď sa kvôli tej práci trápite. Povedal by som, že hlavným problémom v roku 2025 pre tých, čo si vybrali kôpku číslo 3 a kamienok Avanturín, je práca, istota, stabilita vo vašom živote. Ako keby nejaká práca mala končiť, ale bude záležať, máte tu dobrú správu, bude záležať od vášho rozhodnutia, ako zareagujete, ako sa z toho vymotáte. Ináč, práca je tu dobrá, ale vy musíte rozhodnúť. Z duchovného hľadiska je tu niečo, čo hovorí agent alebo manažér. To, čo chcete, musíte povedať aj navonok, lebo nikto nevie čítať vo vašich myšlienkach. Sú tu médiá, čiže musíte si dávať pozor na to, čo vám okolie hovorí, čo o vás hovorí, čo o vás šíri, čo vám hustí, jak sa hovorí, do hlavy. Ale máte tu prosperitu, máte tu spokojnosť, pozor na ohováranie, na reči. Znova tu ukazuje sa, že je tu niekto, kto sa vám snaží poškodiť. Takže menej snívania, menej túžby návratu po minulosti, nebolo to také ružové, jak sa to tam ukazuje, a viac reality, viac zabojovať o to, čo chcem a hlavne sa správne rozhodnúť. Takže máme výklad 2025 pre tretiu skupinu, pre Avanturín. Pokiaľ vás môj výklad zaujal, prosím, dajte like, dajte odber. Na osobné výklady odkaz dole pod videom.